konkrétne ste sa vyjadrili, že súťaž bude zrušená kvôli tomu, že jeden z uchádzačov dal ponuku s neprimeranou nízkou cenou. Plus ste verejne povedal, že existuje zrejme nejaká previazanosť na druhú stranu. A otázka? Otázka znie, kvôli tomu to súťaž zrušená nebola, aby ste zobral tieto informácie. Tie informácie som dostal od riaditeľa magistrátu ako predsedu komisie, ktorý ma informoval, že aké sú tie prihlášky. A v rámci toho sme zvažovali, čo s tou súťažou môžeme urobiť a zrušili sme ju, pretože sa zmenili podmienky, pretože my sme čakali, že tá súťaž bude úspešne ukončená dovtedy, kým rozhodne súd o žalobe, ktorú na mesto podala súkromná spoločnosť. A keďže sme požiadali súdkyňu, aby odročila vlastne pojednávanie kvôli tomu, že sme vyberali uchádzača, a dovtedy sa to nepodarilo, lebo súdkyňa to nebrala do úvahy, túto našu žiadosť, takže sme skončili na tom, že sme museli inak riešiť právne zastúpenie mesta a potom vlastne kvôli tým zmeneným podmienkám sme nakoniec súťaž zrušili. Čiže tie úvahy o cene neboli tie rozhodujúce, boli to zmenené podmienky, kvôli ktorým sme zrušili súťaž. V každom prípade, ale aby sa chce kancelária, ktorá bola napadnutá, nie má teraz takú diskriminačnú pozíciu? Že má diskriminačnú pozíciu? No podľa môjho názoru, určite áno. Prečo myslíte? Pretože nie je žiadny dôkaz o tom, že by boli predložení. Ale ja som ani také nič nepovedal. Ja som povedal, že to vyvoláva dojem, ako keby pracovali pre druhú stranu, pretože ponúkli neobvykle nízku cenu za právne služby. To som povedal. A taký dojem som mal. Takže nie fakty, ale dojmy. Isté, tam neviem, ja to neviem preukázať, ani nič také nemôžem predložiť, ale z tej ceny, tak ako špekulovali iní, keď sme vysúťažili dodávateľa na územný plán zóny Bratislavské nábrežie, vyhrával firma Bouda Masár za nízku cenu, všetci hovorili, že to je nízka cena, a že ju ponúkli preto, lebo sú nejako spojení s investorom. To povedali aktivisti v meste. Čiže tá logika fungovala aj v tomto prípade, aj v tom druhom prípade. Či tá cena bola naozaj neprimerane nízka, pretože tá cena momentálne nemôže byť zverejnená. Uh-huh. Hej, pretože ešte stále to nie je vlastne skončené. Áno. A napriek tomu, ktoré to bolo prezentované, ťažko sa to posúdiť. Súhlasím. Tak to posúďme vtedy, keď sa to skončí. Vtedy vám vieme povedať ceny a všetko to, čo bolo. Hej. Uh-huh. No dobre. OK, to je všetko, čo som chcela. OK, ďakujem pekne.